Čaute všetci pri našom novom videu. Dneska si ukážeme moju base Steel Brainrod, potom vám dačo poviem o tom novom dealerovi, čo proste si od neho môžete kúpiť tých Brainrodov troška, to zabugované, ale to moc nevadí. Tak, ukážeme si teda tú moju base. Nemám ho akože najlepšiu, trošku som to dneska možno potradil. Tradili sme, podľa som celkom dobré trady urobil. Tak, hádam si to dneska užijete. Veľmi vám ďakujem za to, že ste klikli na toto video. Prosím, nejak okomentujte toto video. A sme tu. Si trošku povedať, čo to veľmi nahlas. Tak, poďme na to. Máme tu, že Lostralitos s 2 mutáciami má Grabrave a Glitch, potom tu máme Job Sahura, síce iba s jednou mutáciou, ale to nevadí, aj tak je dosť dobrý. Potom tu máme Black Hole Goat, má jednu mutáciu, je to Secret, zarába 2,4 milióna za sekundu. Ten ide zrovna do súťaže. Tá súťaž bude o tom, že proste podmienky tej súťaže sú také, že proste musíte napísať komentár. V tom komentári, ten komentár, ktorý bude mať najviac srdiečok, tak ten proste dostane ten Black Hole Gold. Ale podmienka je, že musí mať odber. Potom tu máme Guerrero Digitale Secret. Nemá síce žiadnu mutáciu, ale aj tak je dobrý, lebo ja ho potrebujem toho 1x1x1x1. Potom tu máme Lost Tortoise, dosť dobrých podľa mňa. Majú Yin Yang, potom majú 2 mutácie, majú Fire a potom majú Taco. Potom tu máme Esoxekova, čo mi včera padlo, lepšie ako nič. Potom máme Los Spooky Grande Combinaciona, čo som s kamarátom vytradil. Potom tu máme Quesadia Krokodíla, čo mi padlo, má Diamond. Je proste Diamond. Má 3 mutácie, má Bombardino Krokodílo, má Taco a ešte nejakú tú novú, teraz neviem ako sa volá. Potom máme Pumpkiny Spiderini, je Yin Yang, je to Secret, veľmi dobre. Potom tam máme ďalšie Guerrero Digitale, je Gold, má Fire mutáciu. A už sa restokuješ tento dealer, rýchlo idem začať skúsiť kúpiť. Spadlo mi to. Ide to. Ešte pozrieť, že či tam dačo nie je. Už asi nič. A ešte to možno to. V stoku už nie je škoda. OK. Mám. Potom ideme na ďalšie poschodie. To je Los Nubinis. To je celkom dobré, lebo sa mi zdá, že už sa nedajú získať. Ak sa dajú získať, tak mi napíšte dole do komentárov ako. Bo ja fakt neviem ako. Potom tu mám Los Combinaciones. S 2 mutáciami. Je Gold, má Taco a Bubble mutáciu. Je to Secret, padol mi z Lucky Blocku, čiže je extrémne akože malá šanca na to. To je La Cucaracha, čo som s kamarátom vytradil. Má 1 mutáciu, má tu Glitch. Takže dobre, lepšie ako nič. Podľa som to vytradil za dobre. Toto mám Los Tipitacos. Majú nejakú mutáciu, teraz neviem ako sa volá. A má ešte aj Yin Yang. Potom tu mám ďalšie Los Tipitacos. Tí majú 2. Má Taco mutáciu a ešte tú istú, neviem ako to je mutácia teraz. Potom toto Clicker Crabo. To budem predávať a hore sa pozriem, či čo mám. A mám tu Tentacolotenta s 1 mutáciou, má
tu Bubblegum. Potom tu máme Bizonte Jupitere a Ying Yang, je to Secret, to je dosť dobré. Potom to je Semini Spiderini. Má 3 mutácie, to je náhodou podľa mňa celkom dosť dobré. Má tam Spider mutáciu, potom tam má Bombardino krokodila mutáciu a potom tam má ešte tú Fire mutáciu. To je zatiaľ všetko z mojej basky. Prepáčte, že mne sa to tak laguje a proste furt kašlem, ja za to nemôžem, proste som aj chorý. Neviem, proste som aj furt chorý, neviem prečo, ale tak je to tak. Potom ešte niečo k tomu, že mám akože niečo proste k tomu dealerovi Brainrot, tak teraz na najbližšom update ho proste pridal za to Witchfuse. Podľa mňa to bolo úplne hrozné toto, že ho dal. Lebo proste prídeš, ani ho nestihnú proste nastokovať a už je hneď všetko preč. A tým, že je hneď proste všetko preč, tak sa to nedá získať. Ťažko sa to získava. Vy ste sami videli proste, že šlo to kúpiť, ale musel si proste hneď rýchlo klikať, aby proste mi to padlo. Sú to práve celkom dobré Brainroty, aj nové. Ja by som veľmi chcel toho Stopo Lumino a potom No La Polizia. A jasne by som chcel ako každý Fragrama and Chocorama. Čo ako sa to volá. Teraz ho furt stokoval na update, ale podľa mňa akože blbosť, lebo fakt nedalo sa to vôbec kúpiť. Zistil som o tom to, že proste si tam musel mať na to ten double autoclicker, aby ti to proste šlo kúpiť. Bolo to mega ťažké, ale dalo sa to kúpiť. On si musel mať ten autoclicker. Všade to teda vidím, že proste to si na to potreboval ten autoclicker a tak. No, zle to bolo o tom. Zle to bolo. A čo ďalej chcem povedať? O tom dealerovi nemám čo povedať, proste hrozné to bolo. A potom všetkým veľmi budem ďakovať, ak mi dáte odber a like pod týmto videom. A musím sa s vami rozlúštiť. Čaute!